Dievčatá, chlapci, počúvate? Hej, čo som hovoril teraz? Že vás vítam, že? Takto. Máme tu už pekné povede, takže tento náš maškárny ples začneme nejakým spôsobom tancom, takže poprosím Janov, tam čo aby poslal nejakú muziku a my všetci si spoločne zatancujeme, dobre? Môžeme byť. Takže začíname. Thank you.
niekoho a poprosím ho, aby mi povedal, čím je. Aká maska je? Princezna. Natálka. Princezna Natálka. Ďalšia školáčka? A ako sa voláš? Sofínka. Výborne. Krásna maska. Ideme na druhú stranu. Mamka, čo je to za maska? Líška. A ako sa voláš, Líška? Ľudská. To je Ľudská. Líška Ľudská. Ako sa ty voláš, mamka? Spider-Man, taký policajný. A ako sa voláš? Aké je tvoje meno? Danko. Tak to je Danko. Policaj Danko. Pirát. A ako sa voláš, pirát? Rádko. Výborne. Krásna maska. A ty si čo za maska? Majo. Ty si v kroji oblečená maska? Áno, to sme si všimli. Takže ty si nejaký hudobník, ako vidím. A ako sa voláš? Mamka. Krásne. Čo mám na masku? Čarodienica. A ako sa voláš, čarodienica? Taška. Krásna maska. Čo si ty za maska? Batman. Tak ty si Batman. A ako sa voláš? Simánko. Výborne. Ty si aká maska? Čarodejnica. Aj ty si čarodejnica? Taká menšia. A ako sa voláš? Čarodejnica. Krásne. Výborná maska. Povedz, aká si maska? Zbojník. Ty si zbojník? Si vyparadili zbojník, nie asi? Rojza. Čo si zbojník? Aká? Ako sa voláš? Výborný Maraška. A tu je aká maska? No, my tu máme Šaška i Jaška, ale ja Šašku i Jašku, ja dnes sme taký smutný. Tak my ho za chvíľku rozveselíme. Keď sa pustíme do tam. Dobre, Šaško? Ja som ryba. No, hoviem sa to vyno. Som pirát, volám sa Robko. To volám Erika. Aj Roman. Volám sa Štronko a som Spider-Man. Volám sa Jakubko a som Optimo. Volám sa Bejko. Volám sa Genika a som strom. Volám sa Vicky a som ročná tanečnica. Volám sa Genika a som Ariel. Volám sa Hanka a som Mačka. Volám sa Kristýnka a som Barskieska. Menuje sa Tamarka a som Batman. Mám sa. Oh,
školy a deti z materskej školy poprosím, aby sa nastúpili tu na vedeného radu, pretože všetké matky niečo dostanú, nejakú sladkú odmenu. Že ste tu na tak krásne tancovali, že ste vedeli povedať svoje meno.